Máte radi záhady, ktoré vás okamžite vtiahnu do deja a máte radi hrdinky s ostrým jazykom a ešte ostrejším úsudkom? Ak áno, ste tu správne. Dnes vám predstavím jednu z prvých dám detektívneho žánru. Je to Anna Katharine Greenová. Táto autorka bola priekopníčkou amerických detektívok a jej hrdinka, slečna Amelia Butterworthová, bola prvou ženskou detektívkou, ktorá sa stala predchodkyňou neskoršej Miss Marplovej od Agaty Christie. Slečna Butterworthová nie je len obyčajná zvedavá pani. Je to sebavedomá, pozorná a ironická pozorovateľka. Dnes sa s ňou spolu pozrieme na záhadu, ktorá sa odohráva priamo u susedov. The Affair Next Door, škandál u susedov, je klasická detektívka, ale aj napínavý príbeh plný tajomstiev, podozrivých postav a odhalení, ktoré nikoho nenechajú chladným. Slečna Butterworthová rozhodne neprestane, kým prípad nevyrieši. Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes vás pozývam do sveta záhad a tajomstiev. Príbeh slečny Butterworthovej vám postupne prekladám, takže ešte ani ja neviem, ako to dopadne. Dajte mi vedieť v komentároch, ako sa vám spoločnosť slečny Butterworthovej páči. Škandál u susedov. Okno slečny Butterworthovej. Prvá kapitola. Objav. Nepovažujem sa za zvedavú ženu, ale keď sa jednej teplej septembrovej noci pred susedným domom zastavila drožka, jednoducho som neodolala pokušeniu vstať z postele a nazrieť cez záves. Poprvé, ten dom bol prázdny, teda aspoň sa to predpokladalo, keďže rodina bola podľa všetkého ešte stále v Európe. A po druhé, keďže sa nepovažujem za zvedavú, často v mojom osamelom a slobodnom živote prichádzam o veci, ktoré by boli nielen zaujímavé, ale možno aj užitočné vedieť. Našťastie som tentoraz túto chybu neurobila. Vstala som, podišla k oknu a hoci som si to v tej chvíli neuvedomila, týmto pohybom som urobila prvý krok na ceste, ktorá ma napokon zaviedla až k... Nie, o konci je ešte priskoro hovoriť. Radšej vám porozprávam, čo som v tú noc 17. septembra 1895 videla z okna svojho domu pri Gramercy Parku. Najprv takmer nič, len obyčajnú drožku zaparkovanú pred domom hneď vedľa. Pouličná lampa, ktorá má osvetľovať náš blok, stojí o niekoľko metrov ďalej, na opačnej strane ulice. Takže som len matne rozoznala postavy mladého muža a ženy, ktorí stáli dolu na chodníku. No aj tak som si všimla, že to bola žena, nie muž, kto podával Kočišovi peniaze. O chvíľu už obaja vystupovali po schodisku toho dávno zatvoreného domu a drožka sa pohla preč. Bola tma, ako som už spomenula, a ich postavy mi neboli známe. Ale keď som v zápätí začula, ako si odomkli dvere, po chvíľke hľadania zámku a obaja zmizli vnútri, celkom prirodzene som si myslela, že tým mužom je Franklin Van Burnham, najstarší syn pána domu a jeho spoločníčka bude nejaká príbuzná. Lenže prečo by si práve on, ten najväčší puntičkár z celej rodiny, privádzal hostia o takom neskorom čase do domu? S touto záhadou som si znova ľahla do postele a v tme svojej izby nad ňou dlho premýšľala. Nepodarilo sa mi však tú záhadu rozlúštiť a asi po 10 minútach márneho premýšľania som sa už znova ukladala spať, keď ma opäť vyrušil nový zvuk z toho istého smeru. Dvere, ktoré som pred chvíľou počula zatvoriť, sa znova otvorili a hoci som musela k oknu vyraziť takmer behom, stihla som to práve na čas, aby som zazrela, ako sa mladý muž vzdialuje rýchlym krokom smerom na Broadway. Mladá žena nešla s ním a keď som si uvedomila, že ju v tom veľkom prázdnom dome nechal samú, bez svetla a očividne aj bez akejkoľvek spoločnosti, začala som sa pýtať sama seba, či to naozaj mohol byť Franklin Van Burnham. Nepripomínalo to skôr nerozvážnosť jeho bezstarostnejšieho a menej spoľahlivého brata Howarda? Toho, čo sa pred 2 či 3 rokmi oženil s mladou ženou nie veľmi chválitebných mravov a, ako som počula, odvtedy bol kvôli tomu rodinou takmer zavrhnutý? Nech už to bol ktorýkoľvek z nich, zachoval sa k svojej spoločníčke veľmi bezohľadne. A s touto myšlienkou som konečne zaspala, práve keď bežové hodiny odbili 12:30 v noci. Na druhý deň ráno, hneď ako to bolo v súlade so zásadami slušnosti únosné, som opäť podišla k oknu a starostlivo si prezrela susedný dom. Ani jediný záväz nebol odtiahnutý.
Ani jediná okenica odchýlená. Keďže som ranné vtáča, nijako ma to zatiaľ nevyviedlo z miery. Ale keď som sa po raňajkách pozrela znova, a ani vtedy som nepostrehla žiaden náznak pohybu v tej veľkej pustej fasáde vedľa mňa, začala som byť nepokojná. Nerobila som však nič. Až do poludnia. Vtedy som vyšla do zadnej záhrady a keď som zistila, že aj zadné okná Van Burnemovského domu sú rovnako zatvorené ako tie vpredu, pocítila som také znepokojenie, že som zastavila najbližšieho policajta, ktorý práve prechádzal okolo. Povedala som mu o svojich podozreniach a dôrazne ho požiadala, aby zazvonil. Na zvonenie nikto neodpovedal. V dome nikto nie je, povedal. Zazvonte znova, naliehala som. Zazvonil, ale rovnako márne. Nevidíte, že ten dom je zamknutý a opustený? Zahundral. Dostali sme rozkaz strážiť toto miesto, ale nie dom otvárať. Ale vnútri je mladá žena. Trvala som na svojom. Pokrčil plecami a už sa chystal odísť, keď sme si obaja všimli obyčajne pôsobiacu ženu, ktorá stála neďaleko a pozorovala nás. V ruke držala nejaký balíček a jej tvár, napriek neprirodzene začervenanému výzoru, pôsobila vyľakane. To bolo o to nápadnejšie, že patrila k tým typom strnulých drevených tvárí, ktoré za normálnych okolností neprejavujú takmer nejaký výraz. Nebola mi cudzia. Už som ju niekedy videla, niekde v okolí toho domu, o ktorý sme sa práve tak intenzívne zaujímali. Bez toho, aby som sa nejako snažila ovládať svoje rozrušenie, som zbehla dolu na chodník a oslovila ju. Kto ste? Spýtala som sa. Pracujete pre rodinu Van Burnemovcov? A viete, kto bola tá dáma, čo sem prišla včera večer? Chudera žena, ktorú moja náhla otázka, alebo možno tón, ktorý mohol znieť trochu príliš ostro, sa poriadne vyľakala. Urobila rýchly krok dozadu a len prítomnosť policajta ju odradila od pokusu o útek. Napokon ostala stáť na mieste, hoci ten ohnivý rumenec, ktorý ju už predtým robil nápadnou, sa jej rozšíril až na čelo. Som upratovačka, vyhlásila. Prišla som otvoriť okná a vyvetrať dom. Moju druhú otázku úplne odignorovala. Rodina sa vracia? Spýtal sa policajt. Neviem. Myslím, že áno, odpovedala neisto. Keď som si všimla, ako sa prehrabáva vo vrecku, hneď som sa jej spýtala. Máte kľúče? Neodpovedala. Znepokojený výraz sa jej zrazu zmenil na podozrivo prefíkaný a odvrátila sa odo mňa. Nevidím dôvod, prečo by sa do toho mali starať susedia. Zamrmlala, pričom mi cez plece hodila pohrdavý pohľad. Ak máte kľúče, vojdeme a presvedčíme sa, či je všetko v poriadku, povedal policajt a jemne ju zadržal. Zachvela sa. Jasne som to videla a pochopiteľne ma to rozrušilo. Niečo v dome Van Burnemovcov nebolo v poriadku a ja som pritom rozhodne chcela byť, keď sa na to príde. Lenže jej ďalšie slová moje nádeje rázne sklamali. Nemám námietky, aby ste sa tam išli pozrieť vy, povedala policajtovi, ale jej kľúče nedám. Ona v tom dome nemá čo hľadať. A prisahala by som, že si pritom popod nos zamrmlala čosi o zvedavej starej dievke. Pohľad, aký mi v tej chvíli venoval policajt, ma presvedčil, že ma uši neklamali. Má pravdu, vyhlásil a celkom bezočivo ma obišiel. Potom sa pobral k dverám do suterénu, v ktorých on a tzv. Upratovačka okamžite zmizli. Zostala som stáť pred domom. Považovala som to za svoju povinnosť. Okolo idúci sa za každým na chvíľu pristavili a zízali na mňa, než pokračovali ďalej. Ale ja som sa z miesta nepohla. Kým sa nedozviem, že tá mladá žena, ktorú som v noci videla vojsť do tohto domu, je v poriadku a že to, že neotvorili okná, je len dôsledkom rozmaznanej lenivosti, nevrátim sa späť do svojho domu ani k svojim záležitostiam. Ale stáť tam si vyžadovalo trpezlivosť a aj istú odvahu. Ubehlo niekoľko minút, kým som zbadala, že sa na 3. poschodí poodchýlili okenice. A trvalo ešte dlhšie, kým sa na 2. poschodí náhle otvorilo okno a policajt vykúkol von, len aby sa stretol s mojím zvedavým pohľadom a v zápäti rýchlo zmizol. Medzi tým sa pri mne zastavili 3 či 4 ľudia. Začínalo sa vytvárať jadro zvedavej skupinky, ktorá by sa čoskoro zmenila na malý dav.
A ja som si začala uvedomovať, že za svoju čestnosť a vytrvalosť platím možno až príliš veľkú cenu. V tom sa predné dvere s rachotom rozleteli a my sme uzreli vystrašenú a roztrasenú postavu upratovačky s výrazom číreho zdesenia v tvári. Je mŕtva, vykríkla. Je mŕtva, vražda! A chcela pokračovať, keby ju policajt okamžite nestiahol dnu, pričom zo seba vydal zvuk, ktorý veľmi pripomínal potlačenú nadávku. Bol by mi v tej chvíli pred nosom zabuchol dvere, keby som nebola rýchlejšia ako blesk. Našťastie som sa dostala dnu práve včas. Upratovačka, ktorá každou sekundou bledla viac a viac, sa totiž v zápätí zrútila v predsieni. A policajt, ktorý rozhodne nebol typ, ktorého by ste si želali mať na blízku v kritickej situácii, pôsobil pri tejto nečakanej udalosti dosť bezradne. A tak som sa tej chudery ujala ja. Nadvihla som ju a odvliekla hlbšie do chodby. Omdlela. A hoci som vždy ochotná pomôcť tam, kde treba, len čo som sa s ňou dostala na dohľad obývačky, zazrela som výjav tak desivý, že som ju v šoku pustila na podlahu. V tmavom kúte izby, lebo v miestnosti nebolo žiadne svetlo okrem toho, ktoré prenikalo cez dvere, kde som stála, ležalo telo ženy, prikryté prevráteným kusom nábytku. Bolo vidieť len jej sukňu a rozpažené ramená, no každý, kto zbadal nehybné kontúry tých končatín, si musel okamžite uvedomiť, že je mŕtva. Pri takomto strašnom pohľade, a to aj napriek všetkým mojim obavám, ma zachvátila náhla nevoľnosť. Nebyť toho, že som si včas uvedomila, že sa nemôžem zosypať pred človekom, ktorý už sám veľa rozvahy nemal, možno by som aj ja odpadla. Tak som sa rýchlo spamätala, potlačila slabosť a obrátila sa k policajtovi, ktorý váhal medzi bezvládnym telom ženy pred dverami a mŕtvým telom ženy vo vnútri. Prudko som na ňo zakričala. No tak, chlapče, do roboty! Tá žena vnútri je mŕtvá, ale táto ešte žije. Zbehnite dolu po krčách vody, ak môžete, a potom bežte po pomoc. Ja tu počkám a preberiem túto. Je silná, nebude to dlho trvať. Vy tu zostanete sama s tým... Začal. Ale umlčala som ho pohľadom, ktorý by na mieste umlčal každého. Samozrejme, že tu zostanem a prečo nie? Má sa človek báť mŕtvych? Ochráňte ma pred živými a s tými druhými si poradím sama. Ale v jeho tvári sa objavil podozrievavý výraz. Vybežte po tú vodu, zavrčal. A počúvajte, zakričte niekomu, nech zavolá na policajné riaditeľstvo. Potrebujeme súdneho lekára a detektíva. Ja z tejto izby neodídem, kým niekto z nich nepríde. Usmiala som sa nad tou opatrnosťou, ktorá prichádzala v najmenej vhodnú chvíľu. Ale držím sa zásady, že s mužom sa nikdy nehádajte, iba ak máte šancu vyhrať. Tak som urobila, čo mi kázal, hoci mi bolo nepríjemné, čo i len na chvíľku odísť z miesta, kde sa odohrávalo niečo také vážne. Vybehnite na druhé poschodie, zakričal za mnou, keď som prechádzala okolo ležiacej upratovačky. Povedzte im z okna, čo treba, inak sa nám do toho domu natlačí celá ulica. Vybehla som hore po schodoch. Vždy som si želala navštíviť tento dom, ale slečny Van Burnhamové mi k tomu nikdy nedali najmenší dôvod. A keď som prešla do prednej izby, ktorej dvere boli do Korán, pribehla som k oknu a zavolala na dav, ktorý sa už rozrástol ďaleko za obrubník. Policajt! Zakričala som. Zavolajte policajta. Stala sa nehoda a muž, ktorý má na starosti vyšetrovanie, potrebuje súdneho lekára a detektíva z riaditeľstva. Kto je zranený? Je to muž? Je to žena? Volali na mňa dvaja, traja z dola. A ďalší kričali. Pustite nás dnu! Ale keď som zbadala, ako jeden chlapec uteká oproti prichádzajúcemu policajtovi, upokojilo ma to. Pomoc už bola na ceste. Stiahla som sa späť a rozhliadla sa po izbe. Teraz som potrebovala vodu. Bola som v dámskej spálni, pravdepodobne patrila najstaršej slečne Van Burnhamovej. Ale izba už niekoľko mesiacov nebola obývaná a tak, prirodzene, chýbali v nej všetky drobnosti, ktoré by mi v tejto situácii mohli pomôcť. Na toaletnom stolíku nebola ani kolínska, ani gáfor na okenej doske. Ale voda v potrubí fungovala, čo som ani nedúfala, a na umývadle stál pohár. Naplnila som ho a bežala späť ku dverám, pričom som zakopla o nejaký malý predmet, ktorý sa po chvíli ukázal byť okrúhlým vankúšikom na ihli. Zodvihla som ho
Neznášam neporiadok. Položila som ho na najbližší stolík a pokračovala v ceste. Upratovačka stále ležala pri úpetí schodov. Šplechla som jej vodu do tváre a okamžite sa prebrala. Sadla si a už chcela prehovoriť, keď sa zrazu zarazila. Bolo to zvláštne. A hoci ma to prekvapilo, nedala som to nijako najavo. Medzi tým som nakúkla do salónu. Policajt stál presne tam, kde som ho nechala a hľadel na postavu ležiacu pred sebou. V jeho ťažkopádnej tvári nebolo badať najmenší náznak citu. Nepootvoril ani jednu okenicu a pokiaľ som si všimla, nepohol ani jediným predmetom v miestnosti. Celá táto záhadná situácia ma úplne pohltila a tak som nechala už úplne prebratú ženu v hale a prešla som cez polovicu salónu, keď ma zastavil jej prenikavý výkrik. Neopúšťajte ma, nikdy som nič také strašné nevidela. Úbohá dušička, úbohá dušička. Prečo to z nej nedáte dole? Narážala nielen na ten kus nábytku, ktorý na mŕtvu spadol, čo bol veľký sekretár so skrinkami dolu a policami na vrchu, ale aj na rôzne ozdobné predmety, ktoré z políc popadali a teraz ležali okolo nej v úlomkoch. Urobia to. Určite to urobia čoskoro, odpovedala som. Čaká na niekoho, kto má viac právomocí ako on sám. Na súdneho lekára, ak viete, čo to znamená. Ale čo, ak ešte žije? Tie veci ju pritlačia. Mali by sme to z nej dať dole. Pomôžem. Nie som až taká slabá, aby som nepomohla. Poznáte túto osobu? Spýtala som sa, lebo v jej hlase bolo viac citu, než by som považovala za primerané. Akokoľvek hrozná bola táto situácia. Ja? Odpovedala, pričom sa jej slabé viečka na chvíľu zachveli, ako by sa márne snažila odolať môjmu priamemu pohľadu. Ako by som ju mohla poznať? Vošla som sem s policajtom a nebola som k nej bližšie než teraz. Prečo si myslíte, že o nej niečo viem? Som len upratovačka. Ani mená členov rodiny nepoznám. Zdalo sa mi, že ste príliš znepokojená. Vysvetlila som, podozrievavá voči jej podozrievavosti, ktorá bola taká prehnaná a nenápadne prefíkaná, že sa v priebehu chvíľky zmenila z čistej úzkosti na vypočítavosť. A kto by necítil niečo také pri pohľade na úbohú ženu, čo tam leží rozmliaždená pod kopou rozbitého riadu? Riad. Myslela tým japonské vázy v hodnote $100, tie pozlátené hodiny, tie porcelánové figurky z Drážďan, čo museli byť staré aspoň 200 ročia? Je to biedne poňatá povinnosť takto len stáť a nemoc si vieť, keď by mu stačilo len nadvihnúť ruku a mohli by sme jej konečne vidieť do tváre a zistiť, či je ešte naživé alebo nie. Tento výbuch rozhorčenia, hoci trochu teatrálny, sa dal z pohľadu bežného ľudského súcitu pochopiť. A tak som žene prikývla s istým uznaním. Sama som si prijala, aby som bola mužom. Bola by som ten ťažký sekretár, alebo čokoľvek to bolo, z úbohej nebohej zdvihla. Ale keďže mužom nie som a nepovažovala som za múdre dráždiť jediného, čo tam v tej chvíli bol, nič som nepovedala a len som prešla o pár krokov hlbšie do miestnosti. Ako sa ukázalo, nasledovala ma aj upratovačka. Salóny Van Burnemovcov sú oddelené otvoreným oblúkom. Mŕtva žena ležala napravo od tohto oblúka v kúte miestnosti oproti vchodu. Keď si moje oči postupne zvykli na šero, začala som si všímať detaily, ktoré mi predtým unikli. Zbadala som napríklad, že leží na chrbte, s nohami natiahnutými smerom ku dverám do haly. A tiež, že v celej miestnosti, okrem najbližšieho okolia mŕtvej, nebolo vôbec nič porušené. Všetko bolo úhľadne uložené, presne tak, ako v mojom vlastnom salóne, keď tam dlho nikto nebol. A hoci som nevidela hlbšie do susedných izieb, aj tie sa na prvý pohľad zdali byť rovnako upratané. Medzi tým sa upratovačka pokúšala vysvetliť prevrhnutý sekretár. Úbohá dušička, úbohá! Musela to na seba zvaliť sama. Ale ako sa sem vôbec dostala? A čo tu vôbec robila v tomto veľkom prázdnom dome? Policajt, ktorému boli tieto slová očividne adresované, zamrmlal niečo nezrozumiteľné a žena sa v rozpakoch otočila ku mne. Ale čo som jej mala povedať? Ja som síce niečo vedela z vlastného pozorovania, ale jej by som to určite nezverila. Tak som len bez slova pokrútila hlavou. Dvojnásobne sklamaná sa stiahla, pričom sa najprv pozrela na policajta a potom na mňa takým zvláštnym prosebným spôsobom, ktorý som si nedokázala celkom vysvetliť.
Potom jej pohľad opäť padol na mŕtvu dievčinu pri jej nohách. Teraz bola k nej bližšie než predtým a očividne si všimla niečo, čo ju zarazilo, lebo sa s tichým výkrikom zvalila na kolená a začala skúmať látku jej sukne. Čo tam hľadáte? Zabrúčal policajt. Postavte sa, nemáte právo sa niečoho dotýkať. Kým nepríde súdny lekár, nesmie na ňu nikto ani siahnuť. Veď nič nerobím, protestovala žena trasľavým hlasom. Chcela som len vidieť, čo má na sebe. Je to nejaká modrá látka, nie? Modrá seržová látka, odpovedala som. Z obchodu, ale kvalitná. Mohla by byť od Altmana alebo Sternsa. Ja nie som zvyknutá na takéto pohľady. Zajachtala upratovačka a ťažkopádne sa postavila. Vyzerala, ako by aj tých pár zvyšných zmyslov, ktoré jej ostali, práve niekam uletelo. Ja myslím, že budem musieť ísť domov. No napriek tomu sa ani nepohla. Tá ubohá duša je mladá však. Nadhodila po chvíli s takým zvláštnym zachvením v hlase, že to znelo skoro ako pochybnosť. Myslím, že je mladšia ako vy alebo ja, odpovedala som blahosklonne. Jej úzke špicaté topánky svedčia o tom, že ešte nedosiahla vek rozumu. Áno, máte pravdu, zvolala upratovačka až príliš dychtivo. Priveľmi, aby to pôsobilo úprimne. Preto som aj povedala ubohá duša a spomenula jej mladú peknú tvár. Je mi ľúto mladých, keď sa dostanú do problémov. Vám nie? Vy a ja by sme tu mohli ležať sotva, by to niekomu ublížilo. Ale takáto nežná slečna. Nebolo to práve lichotivé, najmä nie voči mne, ale nestihla som ju napomenúť, pretože sa z verandy ozval dlhý výkrik, nasledovaný buchotom na predné dvere a ostrým zazvonením. Chlapík z riaditeľstva, zahlásil bezvýrazný policajt. Otvorte dvere, madam, alebo ustúpte do predsiene, ak to mám urobiť ja. Tá hrubosť bola úplne zbytočná, ale keďže som sa považovala za priveľmi dôležitého svedka na to, aby som prejavovala city, potlačila som svoju nevôľu a s celou svojou prirodzenou dôstojnosťou som sa pobrala k predným dverám. 2. kapitola. Otázky. Keď som otvárala dvere, zachytila som tlmený šum davu, ktorý sa s nespútanou energiou vrhol vpred hneď, ako spozoroval, že sa dvere otvárajú. Ale hoci ten hluk pôsobil o to silnejšie po tichu, ktoré v tomto zatvorenom dome panovalo, nevystrašilo ma to natoľko, aby som si nevšimla, že dvere predchádzajúcu noc nikto nezamkol. Zatvorené boli len na západku, takže stačilo otočiť kľúčkou a otvorili sa. A tak sa mi pred očami ukázal hlúčik vykrikujúcich chlapcov a dvaja páni, ktorí stáli na prahu a čakali, že ich vpustím dnu. Na tých chlapcov som sa zamračila, ale na pánov som sa usmiala. Jeden bol zavalitý s pohodovým výzorom, druhý chudý a v tvári mal niečo prísne. No z nejakého dôvodu títo páni môj úsmev nijako neocenili. Obaja mi venovali neprívetivý pohľad, v ktorom bolo čosi také chladné a odsudzujúce, že som sa trochu zarazila, hoci v zápätí som sa opäť vrátila k svojmu obvyklému vystupovaniu. Vedeli snáď už pri prvom pohľade, že im budem ešte dlho trňom v oku, všetkým, ktorí s týmto prípadom prídu do styku? Ste tá žena, čo volala z okna? Spýtal sa mohutnejší z nich a mne chvíľu trvalo, kým som si uvedomila, akú funkciu tu vlastne zastáva. Áno, som, odpovedala som úplne pokojne. Bývam hneď vedľa a moja prítomnosť tu je dôsledkom úprimného záujmu, ktorý vždy venujem svojim susedom. Mala som dôvod myslieť si, že v tomto dome nie je všetko v poriadku a nemýlila som sa. Pozrite sa do salónu, páni. No oni už v tej chvíli stáli takmer na prahu miestnosti, takže ďalšie nabádanie nebolo potrebné. Prvý vošiel ten ťažší. Druhý ho nasledoval. A verte mi, ja som nezaostávala. Pohľad, ktorý sa nám naskytol, bol taký desivý, ako len mohol byť, ako už viete. Ale títo muži boli zrejme zvyknutí na desivé pohľady, lebo neprejavili takmer žiadne emócie. Myslel som, že tento dom je prázdny. Poznamenal ten druhý pán, ktorý bol očividne lekár. Aj bol, až do včerajšej noci, ozvala som sa.
Už som sa chystala rozpovedať, čo som videla, keď som zrazu pocítila, ako mi niekto potiahol sukňu. Otočila som sa a zistila, že varovanie prišlo od upratovačky, ktorá stála tesne pri mne. Čo odo mňa chcete? Spýtala som sa, nechápala som to a nemala som čo skrývať. Ja? Zajachtala sa so zľaknutým výrazom. Nič, madam, nič? Tak ma neprerušujte. Napomenula som ju ostro. Rozčulovalo ma, že jej správanie by mohlo vzbudiť podozrenie, že niečo zatajujem. A tak som pokračovala vysvetlením. Táto žena sem prišla, aby upratovala. Do domu sme sa dostali vďaka kľúču, ktorý mala pri sebe. Prvýkrát som s ňou prehovorila len pred pol hodinou. Namiesto toho, aby sa stiahla, ako by človek čakal od ženy jej postavenia a správania, v okamihu zmenila taktiku a so zvláštnou dávkou prefíkanosti obrátila pozornosť na mŕtvu a vyhrkla. Ale tá úbohá slečna tam, to sa s tým nič neurobí? Nechať ju tam pod všetkým tým, to je hriech. Čo ak v nej predsa len ešte tlie život? Ach, to je vylúčené. Zamrmlal lekár, zdvihol jednu z rúk mŕtvej a nechal ju znova bezvládne klesnúť. Aj tak, pozrel letmo na svojho spoločníka, ktorý mu na to významne prikývol. Bolo by dobré nadvihnúť ten sekretár aspoň natoľko, aby som jej mohol položiť ruku na srdce. A tak aj urobili. Lekár sa naklonil a položil dlaň na pomliaždenú hruď tej úbohej ženy. Nič, nežije, zamrmlal. Je mŕtva už niekoľko hodín. Myslíte, že by sme jej mali uvoľniť aj hlavu? Spýtal sa potom a pozrel na zavalitého pána po svojom boku. Ale ten druhý pán, ktorý zrazu zvážnel, mi naznačil prstom, aby som sa odmlčala a potom sa ku mne otočil s nečakanou rozhodnosťou. Čo ste tým mysleli, keď ste povedali, že dom bol do včerajšej noci prázdny? Presne to, čo som povedala, pane. Bol prázdny až do včera večera. Približne okolo polnoci, keď sem prišli dvaja ľudia. V tej chvíli som opäť pocítila, že ma niekto jemne potiahol za šaty. Tentoraz veľmi opatrne. Čo za tá žena chcela? Neodvážila som sa na ňu ani pozrieť. Títo páni boli až príliš ochotní vidieť problém v každom mojom pohybe. Len som si ticho odtiahla sukňu a urobila krok nabok. Pokračovala som, ako keby sa nič nestalo. Povedala som dvaja ľudia, mala som povedať muž a žena. Priviezli sa drožkou a vošli dnu. Videla som ich z okna. Naozaj? Zamrmlal ten muž, ktorého som už teraz považovala za detektíva. A to je, predpokladám, tá žena? Spýtal sa, ukazujúc na telo ležiace pred nami. Samozrejme, kto iný by to mohol byť? Tvár som jej síce nevidela, ale bola mladá, mala ľahký krok a veselo vybehla po schodoch. A ten muž? Kde je ten muž? Nevidím ho tu. Ani sa tomu nečudujem. Odišiel veľmi skoro po príchode. Povedala by som, že do 10 minút. Práve to ma znepokojilo a viedlo k tomu, že som upozornila na potrebu dom preveriť. Nezdalo sa mi to prirodzené a už vôbec nie v duchu Van Burnemovcov nechať ženu prenocovať samú v takomto veľkom dome. Poznáte Van Burnemovcov? Nie príliš dobre, ale na tom nezáleží. Poznám, čo sa o nich hovorí. Sú to gentlemani. Ale pán Van Burnham je v Európe. Má 2 synov. Žijú tu? Nie. Ten slobodný trávi noc v Long Branch a druhý je so svojou manželkou niekde v Connecticute. A ako sa ten pár, ktorý ste včera videli, dostal dnu? Bol tu niekto, kto by im otvoril? Nie. Pán mal kľúč. Aha, mal kľúč. Tón, akým to povedal, sa mi neskôr opäť vynoril v pamäti, ale v tej chvíli ma oveľa viac zaujal zvláštny zvuk, ktorý sa ozval za mnou, niečo medzi zalapaním podychu a suchým zachrípnutím v hrdle. Vedela som, že to vyšlo z úst upratovačky a hoci to môže znieť čudne a protirečivo, pôsobilo to na mňa ako prejav spokojnosti. Hoci netuším, čo na mojich slovách mohlo tejto úbohej žene spôsobiť akékoľvek uspokojenie. Posunula som sa tak, aby som aspoň letmo zazrela jej tvár a zároveň som pokračovala s pochmúrnou sebakontrolou, ktorá je pre mňa typická. A keď odchádzal, kráčal svižne preč. Drožka naňho nečakala. Aha,
Zamrmlal znova ten pán, dvíhajúc jeden z rozbitých porcelánových kúskov, čo ležali neusporiadane po podlahe, zatiaľ čo ja som sledovala tvár upratovačky. Na moje prekvapenie na nej bolo badať zmetok emócií, ktoré som si nedokázala nejako vysvetliť. Možno si to všimol aj detektív, pretože sa k nej hneď prihovoril, hoci sa pritom stále díval na rozbitý porcelán vo svojej ruke. A ako to, že ste prišli čistiť dom? Spýtal sa. Rodina sa vracia? Áno, pane, odpovedala, pričom sa jej v okamihu podarilo ukryť všetky predchádzajúce pocity. Hneď ako zistila, že je stredobodom pozornosti, začala hovoriť s takou rýchlosťou, že sme na ňu všetci zarazene pozerali. Majú sa vrátiť každým dňom. Ja som to ani nevedela až do včera, teda bolo to včera, nie predvčerom, keď mi mladý pán Franklin, on je najstarší syn, pane, a veľmi slušný človek, veľmi slušný naozaj, poslal list odkazom, že mám pripraviť dom. Nie je to poprvý raz, čo to robím pre nich, pane, a len čo som dostala kľúč od pivnice od správcu, prišla som sem a celý deň som upratovala, umývala podlahy a utierala prach. Aj dnes ráno by som pokračovala, keby môj muž nebol chorý, ale musela som ísť do lekárne po lieky a sem som sa dostala až na poludnie a vtedy som tu našla tú dámu, ako stojí vonku s policajtom. Veľmi milá dáma, naozaj veľmi milá, pane, vzdávam jej úctu. A skutočne sa mi mierne uklonila ako nejaká dedinská slúžka v divadelnej hre. A oni mi vzali kľúč, policajt otvoril dvere a spolu sme prešli hore a po všetkých izbách a keď sme prišli do tejto... Bola taká rozrušená, že jej už takmer nebolo rozumieť. V polovičke vety sa zarazila, zovrela si zásteru v rukách a mlčky na ňu hľadela. Ja som si medzi tým kládla otázku, ako mohla včera pracovať v tomto dome bez toho, aby som si to všimla. V tom som si spomenula, že som sa ráno necítila dobre a popoludní som bola zaneprázdnená v sirotinci. Trochu sa mi uľavilo, že som našla takú výbornú výhovorku pre svoju nevedomosť. Pozrela som na detektíva, či si aj on všimol niečo zvláštne v správaní tej ženy. Pravdepodobne áno, ale z jeho výrazu sa dalo usúdiť, že ho to neznepokojilo. Asi bol zvyknutý, že jednoduchší ľudia reagujú v stresových situáciách všelijako a neprikladal tomu taký význam ako ja. A v duchu som bola rada, hoci som si nevedela celkom vysvetliť prečo. Súdny lekár vás bude potrebovať ako svedkyňu, povedal detektív žene a ani sa na ňu poriadne nepozrel. Stále držal v ruke kúsok porcelánu. A teraz bez výhovoriek, dodal ostrejšie, keď žena začala trasľavo protestovať. Videli ste tú mŕtvu prvá. Musíte to dosvedčiť. Keďže nevieme povedať, kedy presne sa vyšetrovanie začne, bude najlepšie, ak ostanete na blízku, kým nepríde súdny lekár. Mal by prísť čoskoro. Vy a aj tá druhá žena. Tou druhou ženou myslel mňa, slečnu Butterworthovú, s rodokmeňom siahajúcim do koloniálnych čias a s pevným miestom vo vyššej spoločnosti. A hoci mi vôbec nebolo príjemné, že ma hádže do jedného vreca s upratovačkou, nedala som to na sebe nijako poznať. Nakoniec, pred zákonom sme si ako svedkyne rovné a predpokladala som, že práve takto myslel. Niečo v správaní oboch pánov mi naznačilo, že hoci v dome moja prítomnosť bola v poriadku, v tejto miestnosti som im už prekážala. Práve som sa chystala potichu ustúpiť, keď som zacítila ľahké, ale nečakane dôrazné dotknutie na ramene. Otočila som sa a zistila, že vedľa mňa stojí detektív. Stále zamyslene obracal v ruke ten porcelánový úlomok. Bol, ako som už spomenula, zavalitej postavy s dobrosrdečným výrazom. Vyzeral skôr ako láskavý starý pán, než niekto, koho by ste si spojili s políciou. A predsa vedel úplne prirodzene prevziať vedenie. Keď prehovoril, cítila som povinnosť odpovedať. Boli by ste taká láskavá, madam, a zopakovali mi presne, čo ste včera v noci videli z okna. Zdá sa, že prípad mi bude pridelený a bol by som rád, keby som mal vaše svedectvo priamo od vás. Volám sa Butterworthová. Predstavila som sa zdvorilo. A ja sa volám Grice. Detektív? Presne tak. Takže si myslíte, že ide o niečo vážne? Nadhodila som. Smrť násilnou cestou je vždy vážna. Chcete tým povedať, že si nemyslíte, že išlo o nehodu? Jeho úsmev akoby hovoril. Dnes sa nedozviete, čo si o tom myslím. A vy sa dnes nedozviete, čo si o tom myslím ja.
Odpovedala som si v duchu, ale nahlas som už nič nepovedala. Predsa len ten muž mal aspoň 75, ak nie viac, a mňa od malička viedli k úcte voči starším. A tou úctou som sa riadila už vyše 50 rokov. Zrejme som mala všetko napísané v tvári, pretože v jeho očiach sa myhol tieň sarkastického úsmevu, keď sa ďalej pozeral na porcelán, ktorý držal v ruke. Bolo mi jasné, že jeho dobromyselný výzor je len maska. No tak, ozval sa. Tamto prichádza súdny lekár. Povedzte, čo ste videli ako priama a čestná žena, akou sa javíte byť. Nemám rada komplimenty, odsekla som. Vždy mi boli nepríjemné, ako keby bolo niečo mimoriadne na tom byť priama a čestná, alebo ako keby bolo lichotivé, keď vám to niekto povie. Ja som slečna Butterworthová. Nie som zvyknutá, aby so mnou hovorili ako s nejakou prostou vidiečankou. Ohradila som sa. Ale zopakujem, čo som včera videla. Nie je to žiadne tajomstvo a ak vám to pomôže, nemám čo skrývať. A tak som celú udalosť opísala od začiatku. Bola som oveľa zhovorčivejšia, než som pôvodne zamýšľala. Jeho spôsob kladenia otázok bol taký nenápadne vábivý a zároveň trefný, ale jednu tému sme obaja úplne vynechali. Zvláštne správanie upratovačky. Možno sa jemu vôbec nezdalo zvláštne a možno sa nemalo zdať ani mne, no fakt, že o tom nepadlo ani slovo, som vnímala ako drobnú výhodu. A tá by možno mohla mať ešte väčší význam, než sa na prvý pohľad zdalo. Bola by som sa nad tým povzniesla, alebo by som sa tak sama chválila, keby som v tej chvíli vedela, že ten muž je ten istý detektív, ktorý riešil prípad v Leavenworthovom dome, alebo že ako mladý prežil to podivuhodné dobrodružstvo na schodoch Heart's Delight. Možno áno, lebo hoci som nikdy žiadne dobrodružstvo nezažila, cítim sa na ne pripravená. A čo sa týka jeho dôvtipu, ktorý vraj toľkokrát preukázal počas svojej dlhej a pohnutej kariéry, nuž, také niečo nie je výhradná výsada. Dúfam, že sa mi to podarí dokázať skôr, než dopíšem tieto stránky. A týmto sa končí dnešná epizóda. O týždeň sa slečna Butterworthová dostane o krok bližšie k pravde. Kto je tá tajomná žena, ktorá bola nájdená mŕtva v dome Van Burnemovcov? Slečna Butterworthová objaví niečo, čo zmení celý pohľad na túto záhadu. Čo sa stane potom? A čo všetko ešte odhalí? Ďalšiu epizódu určite nechcete premeškať. Slečna Butterworthová rozhodne neprestane pátrať, kým nezistí pravdu. Počujeme sa presne v piatok o týždeň. A dovtedy sa majte zvedavo, sebavedomo alebo pozorne. Alebo tak, ako máte svoje knihy najradšej.